Vy sa pýtate, my odpovedáme. Aj preto sme si pre vás pripravili ďalšie video z dielne Alexia Klinik spolu s Ľudkou, beauty špecialistkou. Ahoj, Ľudka. Ahoj, Barborka. Dnes by som bola rada, keby sme v tomto videu vyvrátili také tie najčastejšie mýty alebo obavy a pozreli sa na praktické rady v starostlivosti o pleť. Takže čo je pre teba taká najdôležitejšia rada, aby sme zostali pekné, svieže a čo najdlhšie mladé? Povedala by som, že v prvom rade je to čistenie pleti. Po čistení pleti treba poznať svoju pokožku, čo potrebuje a dopriať jej kvalitnú starostlivosť. Tak ako kvalitné produkty kozmetické, tak aj kvalitnú kozmetickú starostlivosť, myslím tým prístrojovú starostlivosť. Platí toto aj čo sa tela týka? Áno, jednoznačne áno. Poskytujeme aj telové ošetrenia a vieme vás zbaviť celulitídy, rozbiť zhlúky tuku, spevniť kožu na tele, takže áno. Ja si myslím, že tým dôležitým, ktoré súvisia aj teda s nami, aj s nejakou správnou životosprávou, ale aj s vašimi prístrojovými ošetreniami, je ešte pitný režim. Ten je veľmi dôležitý a nie len pri prístrojových ošetreniach. Ten je dôležitý pre naše fungovanie nášho tela, pre vnútorné orgány. Ak by sme hovorili o našich ošetreniach a pitnom režime, tak tam je dôležité práve preto, že rádiofrekvencia a diatermia, ktorá je využívaná v našom prístroji, ktorý používame na ošetrenia, tá pracuje s vašou vodou v pokožke. Čiže ak by sme mali dehydrované telo, tak aj prístroj nám stále vyhodnocuje stav tkanív a on nám ukáže, že to telo nemá dostatočnú hydratáciu. A potrebujeme doplniť aj na prácu prístroja a aj na to, že ak my napríklad uvoľníme rôzne toxíny, tuk v tukovej bunke, tak potrebujeme to z tela vypravovať. Ak nemáme dostatočný pitný režim, tak aj tieto toxíny nám vlastne potom stagnujú v tele a nie sú vyplavované. Ty si hovorila o energiách, ktoré prístroje využívajú na to, aby nám nejakým spôsobom pomohli a ja viem, že takisto sa v prístroji nachádza laser, alebo teda láser a ten je považovaný za kontraindikáciu hlavne v letných mesiacoch. Platí to aj pre vaše prístroje? Sú laséry, ktoré sa v letných mesiacoch nepoužívajú. Ale u nás v Alexii používame lasér prvej triedy, ktorý je bezpečný na použitie celoročne. Jar, leto, jeseň, zima. Je to lasér prvej triedy, ktorý pracuje v 3 vlnových dĺžkach, nijako nepoškodzuje pokožku, zostáva celistvosť neporušená, nezostávajú žiadne začervenania ani opuchnutia po tomto laséri. Po lasérových ošetreniach je jediné obmedzenie, že v deň ošetrenia sa nepôjdeme opalovať na slniečko v lete. Na druhý, na tretí deň bez problémov, ale v ten deň dodržať, že nevystavovať sa dlhodobo na slnku. Ale keď už hovoríme o tých praktických radách, možno môžeme spomenúť aj to, že treba používať aj ochranný faktor na pleť, alebo teda na kožu celkovo. Zabraňuje to starnutiu a samozrejme to má množstvo ďalších benefitov, ktoré teda mali by sme používať takéto krémy. Odporúčate ich asi aj vy. Áno, súhlasím s tebou. Ochranný faktor je potrebné používať minimálne vtedy, keď ideme von na slnko, práve preto, aby nenastávalo hĺbkové poškodenie pokožky, ktoré momentálne nevidíme, ale ako sa hovorievalo, koža ti to raz spočíta, tak to naozaj platí, že zhruba po 40. 45. roku života nám tá pokožka ukáže tieto poškodenia vo forme stareckých škvrn alebo rôznych takýchto deformít na pokožke. Ďalšia praktická rada a možno aj mýtus, ktorý by sme mohli vyvrátiť, je ten, že sa o svoju pleť treba začať starať už okolo 20. roku života. Prečo? Okolo 20. 25. roku nám sa pomaly prestáva tvoriť kolagén. Je to veľmi, veľmi postupné ubúdanie tvorby kolagénu a práve to je to obdobie, kedy by sme mali začať aspoň nejaký krém pridávať, hydratačný, postupne zvyšujúcim sa vekom, aby mal aj nejaké výživné látky, pridať sérum pri starostlivosti, že nastaviť si takú bežnú starostlivosť, takú rutinu. Ďalší mýtus, ktorý môžeme vyvrátiť, je ten, že na takéto ošetrenia chodia iba ženy.
Nie, ku nám do Alexie Klinik chodia na ošetrenia aj muži. Nie je ich toľko ako žien, ale áno, chodia. V prvom rade ich trápia vrásky okolo očí, vrásky na čele, alebo z telových ošetrení je to rozbíjanie tuku. Ďalšia praktická rada pre nových, ale aj stálych klientov v Alexia Clinic je tá, že môžeme, ale zároveň nemôžeme kombinovať viac ošetrení. Tak kde je ten zádrhel, Ľudka? Ja by som to vysvetlila asi tak, že počas jedného sedenia, počas jednej návštevy môžete absolvovať aj niekoľko ošetrení, ale vždy na jednu lokalitu iba jedno ošetrenie. Napríklad jedno ošetrenie na spevňovanie kože na bruchu. Potom môžeme ďalšie ošetrenie robiť napríklad celulitídu na nohách. A takisto, keď hovoríme o pleti, môžeme robiť pleťové ošetrenie. Čiže počas jednej návštevy niekoľko ošetrení môžete absolvovať, ale na jednu lokalitu iba jeden typ ošetrenia. Čiže nemôžem dať si spraviť ošetrenie na brucho, aj, ja neviem, rozbíjanie tuku, aj celulitídu, aj spevnenie pokožky. Presne tak. A prečo je to tak? Lebo by sme potom predávkovali tú konkrétnu lokalitu tým množstvom energií. Prístroj, ktorý používame, má viac ako 6 rôznych energií, ktoré vpravujeme do pokožky, do tkanív kože. A ak by sme predávkovali týmito energiami, už by to nebolo pre pokožku povzbudzujúce, ale naopak utlmujúce. A to nechceme dosiahnuť. A na záver máme pre vás ešte jednu praktickú radu a to je tá, že v Alexia Clinic vám ponúkajú zdarma prvú konzultáciu, takže ak sa neviete rozhodnúť, ktoré ošetrenie bude pre vás to najvhodnejšie, treba sa objednať. Je to zadarmo a viete si všetky informácie pozrieť na www.alexia.sk.